Takže nahrávam krátku ukážku solárneho nabíjania. Máme elektrický bicykel, nabíjaciu stanicu Allpowers R600. Nachystal som si tu teda všetky aj meracie zariadenia. Takže keď sa pozrieme, momentálne nám panel dáva 94 W a 184 W odchádza, keďže sa využíva 4 A nabíjačka pre elektrobicykel. V aplikácii, ktorú tu máme, prejdem okolo. Ešte som chcel povedať, že panel produkuje v tejto chvíli, to je také malé testovacie zariadenie, 100 W približne, vidíte 17,5 W, 5,7 A, ono tu skáče, čiže je tam približne 100 W, ale menič v zariadení Allpower, musíme to natočiť takto, áno, dáva iba 93, je to trošku menej, sú tam nejaké straty. Tu máme aplikáciu Allpowers, ktorá taktiež ukazuje vlastne, koľko máme percent batérie nám zostáva. Tu máme input, že na teda 94 W ide zo soláru, 182 W je momentálne zaťaženie. V aplikácii sa taktiež dá zapínať AC aj DC menič naozaj iba kliknutím. DC menič momentálne zapínať nebudem, by to nebolo roztrasené. Môžeme si vyskúšať ešte, keď pripojím napríklad nabíjačku na mobil, ako vzrastie vlastne spotreba z tých, teraz je teda 180 W a klesá. Je to kvôli tomu, že bicykel už má 93% a vlastne čím je plnší, tak tým aj ten nabíjací výkon vraj má klesať. Takže skúsime tam teda pripojiť ešte mobil, nabíjačku. Mohol by som ju dať sem, ale ja ju zapnem rovno tuto do predĺžovačky. Tak. To mobil, čo by sa mal nabíjať približne 20 W. 20 alebo 25 W nabíjačka. Takže je tam 188 W. Možno, že to chvíľku bude stúpať, uvidíme. Skúsime to vypnúť. Nabíjačka vypnutá. Zapneme displej. Takže ste videli, že sa tá spotreba zvýšila zaťažením. Solárna stanica sa dá nabíjať aj teda týmto vstupom. Má 3 alternatívy nabíjania, keď sa nabíja zo siete. To si môžeme vyskúšať tu. Kliknutím na 3 bodky a tu má 3 módy. Mute, standard a fastest. Myslím, že to je asi 200, 300 a 400 W. Ja to potom otestujem neskôr. Stanica sa inak vie nabiť naozaj, myslím, že asi do pol alebo 3/4 hodinky. Ale samozrejme, pokiaľ ju nevybujete úplne na nulu, tak ju máte naozaj nabitú možno aj za 15-20 minút pri tom rýchlom nabíjaní. Takže tak to by bolo všetko.